Takže čaute, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska tu máme také nezvyčajné video. Máme tu takzvanú Rubikovú kocku. Tu to vidíte, názorný príklad. Takže ak ste si mohli všimnúť, dnes som tu sám, je tu aj taký jeden chlapec. Volá sa pán Matej Turčan, pozdrav. Dobrý deň. No, taký cigánsky hlas, ale nie je to cigán, nebojte, cigáňa by som nepozval, mi ukradol kamerku, nebo aj mobil. Železo. A vlastne existujú Rubikové kocky také nekvalitné, také bez znaku, čo poznáte tak vlastne, že ju kúpite u Číňancov, tých šikmačov a poznáte tú kvalitnú, takže tu má takýto znak. Toto je úplne originál kocka. Presne to je tak, moja. No to je jeho mami, presnejšie povedaný. No. Ona vlastne, tu mám ešte takú druhú modernej doby, ako aj ona je dobrá, lebo neseká. Ani táto neseká. No táto už by vôbec nesekala. A vlastne rozoznáte ju tak, že táto má, tá stará má toto. Modrú oproti bielej. Modrú oproti bielej. A ty povedz, že... Nová má bielu oproti žltej. No tak vlastne, že... A potom tu máme ešte takúto zakrpatenú. To sa tieto dve spojili a vytvorili takéto niečo. No a vlastne potom je tu ešte jedna taká, to sú dve rovnaké, iba že táto má inú bielu trošku a má iný znak. Ale však to je jedno. A potom je tu taký špeciál, je takáto ešte, tu mám, toto je moja, aby si vedel, že? Áno, to je presne tak, no. A tak sa mi to zdalo čudné, keď som ju kupoval, že vlastne táto stala 12 €, čo som si myslel, že som tupý. Ale kúpil som ju a táto stala 6 € a dobre sa točí, takže je to také... Výhodná kúpa. Výhodný obchod, presne tak, ja už som sa akože používala. No tak by sme vám mohli povedať niečo o takých technikách. Taká prvá je v poriadkoch, že Matej? Áno, v poriadkoch. No, áno. Potom je metóda Friedrich, to je po krížikoch, len po krížoch, vlastne to nevie ani Matej, ani nikto. Potom ešte sú vlastne metódy sú a všelijaké vlastne. Ešte vám povieme, možno si dáme aj také, že jak poskladať Rubikovú kocku niekedy, aj s túto pánom Turčanom. No. A vlastne, Matej, ty nám povedz niečo, že jaký je to rozdiel, že keď skladáte túto kocku a túto, sú tam rovnaké techniky alebo nie? Odpovedaj. Áno, sú tam rovnaké techniky, len tuto je o jeden riadok a o jeden stĺpec menej. Takže tým pádom je tam o jednu tú techniku menej aj. Áno. A potom vlastne to nebudete mať ani problém poskladať a potom nebudete mať problém ani túto poskladať. Sice sa to zdá, že je to veľmi ťažké. Na jednej strane, koľko strán? 1, 2, 3, 4. Koľko strán na jednej strane? Na jednej strane vlastne 16 kociek na tejto. No. A je to isté, čo toto. Iba, že to trvá o niečo dlhšie, asi logicky. Presne tak, tento mi tu kýva hlavou. No dobre, takže pán Turčan si rozoskladal Rubikovú kocku, ja mu ju rozoskladám ešte raz. No super. Tak a zatiaľ vidíte, že je rozoskladaná úplne. Zatiaľ čo tento chlapec, že bude skladať, ja poviem niečo o algoritmoch. Takže skladaj. No algoritmy sú buď takéto, vlastne skladáte tou rukou celou, že tak hop, hop, hop. Potom sú také, čo sa využívajú na tých turnajoch. A to sú vlastne také, že vlastne, že točíte nie celou rukou, ale prstami. Že idete hop, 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 hop a hop, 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 hop. Takže to je takého algoritmu. Takže zatiaľ, čo ja som vám porozprával, tento šikovný chlapec to zložil. Takže toto bolo také video špeciálne, kde som vám priniesla aj takého menšieho hostia. O pár centimetrov. No presne tak. No možno ešte dneska natočíme druhé video o Rubikovej kocke, že vlastne jak
jak sa má skladať Poskladať. Rubiková kocka. No, takže toto bolo video špeciálne. Pozdravíme sa s vami. Čus! Čus! A dajte like!